Dobrý deň, vítajte u nového videa. Prepáčte, že cez sviatky a takto teraz koncom sviatok a tuto na začiatku po sviatkoch už nevychádzajú videá, pretože mám nedostatok videí, to znamená, že ja teraz cez túto pauzičku natáčam videá a potom ich vám všetky postupne pošlem. Takže dneska je piatok večer a my sme sa rozhodli, že keď je taký netradičný piatok večer, tak sme sa rozhodli zahrať kartičky. Takže máme ich rovno aj tu. Takže to sú takéto, že máte tam zeleň a také. Takže skúsim najskôr zamiešať. No zle sa mi to robí. Dobre. A máme tu aj Starku, odborníčku. Ahoj. Ahoj. Dobre, tak za Starke, no tak za... Zas mi tu kamera padá, toto je to. Tieto dnešné stojany na kamery sú fakt vp. Kamero napravenú, takže ideme. Három. Níď. Počkaj. Len 5 kariet. Takže ESO platí. Neplatí. Takže neplatí. Takže tam takto. Karty neplatí Starka. Aj to ona to takové, že? Iba keď tam je ESO alebo gula. Takže Starka, poďme. Hrajme. Hrajte. No dobré, Starka, poď, nezdržuj. No. Tak ja by som menil na taký pekný červeník, srdiečka. Starú, bielu, zeleník. Zelená. Ty vole. Ma neser. Takže ja dávam takto. Máš ESO? Prebiť sa. Nemáš? A tým potom som vrtie ja. A horník, kaj to bylo? Iba zeleňa. Iba zelený, dobre, ja tak nemám. Takže ty dávaš králika. No tak to ja mám také. Ale no dorajti. No takže toto bola trošku kratšia verzia. Takže kartičky máme na budúce ešte. Takže toto bola celkom fajn verzia, taká pohodka. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte komentík, lajčík, odberík. Však už to ďalej poznáte. A dúfam, že sa vidíme pri ďalších videách. Ešte raz sa ospravedlňujem za to nevychádzanie videí. Mám nedostatok, takže vidíme sa. Ďalšie video vyjde asi v sobotu, čo je zajtra. Čaute.